Tak po odšrobovaní návleku mi zostali tieto istiace krúžky úplne na konci návleku, vlastne kde sa strieľa, lebo oni sa tam vlastne pohybovali, tak som ich musel mäkkým drôtom vytlačiť von. No a niekto na fóre sa mi zdá, že radil, že je dobre zatočiť takto pásku, tak som to vlastne zaistil takto dvakrát teda páskou, hej, na dvoch miestach. A vlastne by sa to nemalo už posunúť. Ešte k týmto STX hlavňam, až som dobre počítal, tak má 5 drážok. Neviem, či to dobre vidno, zaostruje to vzadu. Má 5 drážok. No a idem to namontovať nazad a ešte skúsim na 50 metrov na stredy teraz.